Trafostanicu za takmer 60 000 eur ukradol neznámy zlodej v objekte železničnej stanice v Obcičania. Trafostanica s poistkovou skriňou a elektrovodičmi zmizla z čiastočne oploteného objektu. Polícia po páchateľovi pátra, hrozí mu až 10-ročné väzenie. V Košiciach za posledných 10 dní zmizlo približne 30 kanalizačných poklopov. O najviac z nich prišla mestská časť sídlisko Ťahanovce, kde zlodej ukradli 8. Mesto má podozrenie, že ide o organizovanú skupinu, pripravuje aj podnet na políciu. Cena jedného kanalizačného poklopu je približne 200 eur. Vykupovanie kanalizačných poklopov je však u nás zakázané. Častokrát preto končia v zahraničí.